tisíc euro to nestálo. Hey, tak neviem, či to doslova odpísali. A ešte bola maska medená, tu majú. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy máte si nám rada? No zajtra nebude treba, keď tieto horia, tak 3 dní. Tú vodu by som tam nehal. Prečo? No, aby to bolo pevnejšie. Žiari, k vysokým hviezdám tryská. Po horách slovenských čujte, hľa, výkriky. To srdce vrelé, priložte na ohniska. Chystajte zradcom smrť, hrdinom pomníky. Za právo biedných vstávajú ubiedení. Tí, ktorí plakali po nociach hlbokých. Tí, ktorí padli pod bičom k prašnej zemi. Orli na skalách snívali oboji. Do výšok šľahli ohne srdc rozpálené. Do našich údolí pohli sa lavíny. Po horách slovenských čujte, hľa, výkriky. Neustať v boji, radšej smrť spáleniská. Dnešné stretnutie pri pamätníku obetiam Slovenského národného povstania a druhej svetovej vojny si pripomíname po 75. krát. Je tomu už 75 rokov, keď slovenský národ so zbraňou v ruke povstal proti nemeckému nacizmu. Žiaľ,
realita je taká, že aj po tak dlhom čase, 75 rokov od vypuknutia Slovenského národného povstania a 74 rokov od ukončenia druhej svetovej vojny, je svet stále plný vojen a ozbrojených konfliktov. Ďalšiemu pokoleniu po nás, aby porozumeli významu slova sloboda a mier, aby si vážili hodnotu života v miery. V tom vidíme veľký význam aj takýchto pietných spomienok. Dajme však prechod faktom a nie nejakej proamerickej ideológii. Sme hrdí na našich vojakov, civilov, tisíce občanov, ktorí pomáhali povstaniu, na tých, ktorí bojovali po boku sovietskej červenej armády, na tých chlapcov, hrdinov buďme hrdí a vážme si toho ich činu, ktorí bojovali za skutočnú slobodu, za iný život svojich detí, za našu vlast, spoločne s vojakmi iných národností. Kladiem si otázku, komu sa máme skutočne pokloniť? Varilenie agresívnemu a vojen rozduchajúcemu americkému agresorovi? Poslanec pán Zdeněk Hřib za stranu Piráti v Prahe dňa 8. marca tohto roku na spomienkovej akcii pri príležitosti 76. výročia bitky u Sokolova v budove Ministerstva národnej obrany v Prahe vo svojom prejave hrubo urážal Svobodou armádny zbor, hrubo urážal československých vojakov a vojakov Československej armády, ktorí bojovali s Nemcami, označil za hrdinov, lebo bojovali proti komunistom, lebo bojovali proti komunizmu. Môžu byť odporcami socializmu, ale niektoré fakty, ktoré tu za socializmu boli, sa nedajú poprieť. Slova našej prezidentky ma prekvapili o to viac, keď v našom maličkom štáte Európy nefunguje zdravotníctvo, nefunguje školstvo, sociálny systém, kde viac ako 10% občanov žije pod hranicou chudoby a mnohí prežívajú len tak, že majú prostriedky na nákup základných potravín a na nič viac. Tichý Vánok letí po horách dolina, nebesa pokojne všade mier. Partizán smelo šiel, do boja zničiť chcel, vrahov tých odporných surových. Bojí to urputnom partizán kamaráda, ranená život svoj položil. Pokojne v zemi len snívaj svoj večný sen, hrdinský bojovník partizán. Základná organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Žarnovica, mesto Žarnovica, miestny odbor Matice Slovenskej Žarnovica.
Základná organizácia jednoty dôchodcov Slovenska Žarnovica a dobrovoľný hasičský zbor Žarnovica. Vítam tu na Kalvárii pri Vatre pri príležitosti jubilejného 75. výročia Slovenského národného povstania. Túto udalosť sme si pripomenuli aj po obede v mestskom rozhlase a položením kvetov a vencov na námestí Slovenského národného povstania. To odložíme aj tým ako oficiálny začiatok a poprosím vás, aby ste tento priestor pred kaplnkou uvoľnili, aby nám mohla ukázať, čo so svojím psíkom dokázala. Získala mnohé trofeje, neviem aké, to nám snáď povie, tak vás poprosím toto na začiatok, potom vás budem informovať, ako to bude ďalej. Takže ďakujem, takže ešte želám veľa úspechov a ďakujem za vystúpenie na Vatre príležitosti Slovenského národného povstania. Takže... Takže si vážim, že ste tu a že aj tie ďalšie generácie budete tak, v takomto duchu hovoriť, že čo nám hovorili predkovia. Teraz dovolte, aby som vám zo pár takých slov povedala, pretože zajtra si pripomenieme 70. výročie Slovenského národného povstania, ktoré začalo slovami "Začnite s vysťahovaním". Hlásili sa dobrovoľne do kasárny. Môj otec napríklad... Je to...
Môj otec napríklad do zvolenských kasární rukoval. Na začiatku ich bolo 18 000 vojakov, dôstojníkov, neskôr 47 000 a do konca septembra 44 sa napočítalo 60 000 do koncentračných táborov a povráva sa, že v tomto apríla, kedy Hitler spáchal samovraždu, vtedy účastnilo 18 000 partizánov. Prvý československý stíhací letecký pluk a kombinovaná letka. Zo sovietského zväzu sa okrem stíhacieho pluku presunula aj druhá československá paratesa ruský vojak. Do zahraničia sa poslania súčasnilo 8 000 Viete, všetci dobre, že vlastne povstanie sa nikdy nevzdalo, nikdy nekapitulovalo, takže trvalo až do víťazného konca vojny naše Slovenské národné povstanie. Povstanie zasiahlo 30 okresov stredoslovenského regiónu s rozlohou 20 000 km štvorcových, približne 1 700 000 obyvateľmi. Všetky tieto udalosti zaradili Slovensko medzi významné protifašistické štáty. Teraz by som poprosil pani podpredsedničku aj s predsedom dobrovoľného hasičského zboru Žarnovici Lubošom Zimanom, aby za zvukov prameňa nejakú peknú pesničku, k čomu patrí, zapálili vatru.
ani mi nepýta, ani mi nepýta, ani mi nepýta, daj mamka chlebíka. Ani mi nepýta, ani mi nepýta, daj mamka chlebíka. Ale ja ho nepotrebujem, daj to tam ani. Ani, nedávaj nám to k chlebu. Dáme to na dole.